Ahojte, radi by sme vás pozvali na naše predstavenie Krajina nepokosených lúk, divadla Pôtl. Hrať budeme v Banskej Bystrici v kultúrnom centre Záhrada. Kedy? Predstavenie bude 6. mája o 18. v rámci festivalu Embargo. Krajina nepokosených lúk je autorskou inscenáciou divadla Pôtoň a je autorom je Mikuláš Forgáč pod pseudonymom Mikuláš Hublina-Šahanský. Režisérkou inscenácie je Iveta Dity Jurčová. Tešíme sa na vás. Príďte!